či rodí ovoce, či má skutky lásky. A Ferko má skutky lásky. Hej, on je naozaj taký, by som povedal, skromný a aj pokorný je. Požehnaná smrti ženami a požehnaný je plod života tvojho Ježíš. Nevedel som sa zorientovať, hovorím, som opustený, že nikoho tu nepoznám a všetko sú takí kopu chlapcom, čo tu boli, som nerozumel, oni vyprávali tak po gorálsky a tak, že som sa nevedel s ním dohovoriť, takže som bol naštvaný, akože, ale keď som na druhý deň stretol chlapca, ktorým som sedel, akože kamarát, tak som bol trošku šťastnejší, hovorím, začali sme spolupracovať a už mi bolo lepšie, už akože som sa lepšie cítil. Chýbalo ti to jedlo? Som sa tomu čudoval, že sprvoty nie, že nemal som žiadne problémy akože s fetovaním, že mal som to už v ruke, ale zastavil som sa, dokázal som sa zastaviť, že nie. Niekedy, keď si na to spomeniem, že prečo akože som to robil, že sa nad tým zamyslím, že čo akože by som chcel ešte dosiahnuť a že prečo som išiel takou cestou a že čo mám na to zmeniť a tak. Bojím sa aj toho, že či by som dokázal akože nastúpiť, keby som odišiel z takéto spoločenstva do normálneho života. Ak tu vie žiť tej svojej sociálnej dávky, ak tu je ochotný a vidí biedu druhých a pomáha druhým, ja poviem, je pripravený, môžeš odísť. Ak on tu na nevie žiť, tu, kde dostane zjesť, kde dostane obliecť, naje všetko, ak tu nebude vedieť žiť von. Nevidím šancu, že by sa tu nám mohol nejak adoptovať do tohoto prostredia. Bez bývania, bez práce. Bolo by to veľmi zložité. On potrebuje práve to, čo teraz sa mu tam poskytuje. Lepšie by bolo asi zostať tam, už tam aj svojich priateľov, aj ten kostolík. Prajem mu, aby už nikdy na ulici neskončil. Aby si našiel voľakú dobrú ženu, ktorá by ho aj pridržala, by sa mal dobre pri nej, aj ona pri ňom. Často sa argumentuje tým, že s týmto človekom sa už nedá nič robiť. Áno? A vždy mi príde na féro, že keď sa vytvoria vhodné podmienky, keď sa nájde človek, ktorý podá pomocnú ruku, že z každým sa dá urobiť. Lebo UFERA, myslím si, že 99% ľudí by povedalo, že už je odpísaný. Ale keď sa nájde vhodný človek alebo vhodné prostredie, ktoré musí byť veľkorysé, že môže zmeniť človeka. Toto je UFERA prípad.